Ahojte, dneska sa nenachádzame na obvyklom mieste u mňa doma, nachádzame sa vonka, a to z toho dôvodu, že v okolí môjho domu sú robotníci, takže tam je obrovský hluk a nepočula by som tam ani vlastné slovo, tak som sa rozhodla, vzhľadom k tomu, že si všetci pýtate už ďalšiu časť zo série Taliansko, tak som sa rozhodla, že pôjdem semka vonka, že vyvenčím psa a zatiaľ vám porozprávam teda príbeh v takýchto podmienkach. Poslednú časť sme ukončili tam, ako nás karabinieri vyhodili zo skvotu, a teda z tej budovy, ktorú sme okupovali. Ocitli sme sa zrazu uprostred schodov Scala di Monte Santo. To sú také schody, ktoré podľa môjho názoru oddelujú ten spodný nápol od tej vrchnej časti. Tie schody nemusíte chodiť pešo, oni majú takú ako keby lanovku v meste, volá sa to funikulára. Zaplatíte, myslím, že euro 20, teda aspoň vtedy bola taká cena, a ono vás to vyvezie do tých vrstiev. Buď vystúpite z dola v strede, alebo až na samom vrchu, a tá časť sa vlastne volá Vomero, a asi pokiaľ by ste mali dosť peňazí a chceli by ste bývať v bytovke, tak určite idete na Vomero. To je taká asi bohatšia štvrť Neapolu, by som povedala. A ešte taký možno fun fact. Pod Neapolom, dole v katakombách, je niekoľko kilometrov uličiek, a vlastne sa tam nachádza ako keby také mesto pod mestom, ktoré samozrejme nie je teraz obývané, ale počas druhej svetovej vojny bolo obývané, slúžilo to ako taký úkryt. A ak by ste išli niekedy do Neapolu, tak si môžete zaplatiť vlastne sprievodcu a on vás tam prevedie. Sú tam staré auta odložené, aj rozličné ďalšie veci z obdobia druhej svetovej vojny. Dokonca pod tým Neapolom v tých kopkách sa nachádza aj taký kostolík, v ktorom máte ozajstné ľudské lebky. Celá tá stena toho kostola alebo tej kaplnky je vyzdobená ľudskými kosťami a lebkami. Takže sme prišli o strechu nad hlavou a v podstate ja konkrétne osobne som fakt nevedela, že čo teraz akože ideme robiť. A jediné, čo sme poznali, tak bola Formia. Oni zase poznali mesto, ktoré sa volá že Civita Vecchia. A povedali sme si, že to tak zoberieme za radom, že najprv pôjdeme do Formy a potom do tej Civita Vecchi. Na túto púť sme sa vybrali šiesti, bola som to ja, človek, ktorý so mňou prišiel do Talianska, potom baba s chalanom, ktorí nás učili somrovať, to môžete si pozrieť v minulom dieli. A potom išli ešte dva noví ľudia, o ktorých som doteraz nehovorila. A bol to jeden Čech a Slovák. Slovák, Róm z Rimavskej Soboty, a s ním sme si ešte užili naozaj, že kopu srandy. Pohádali sme sa hneď asi že v prvej pol hodine. Konkrétne kvôli tomu, že sme sa hádali nad slovami partenze a arriva, pretože niektorí z nás sme si mysleli, že partenze je príchod, druhí si zase mysleli, že to je odchod, a teda jedni chceli ísť na to nástupište, druhý na to, a strašne sme sa kvôli tomu rozhádali, takže nakoniec vlastne ten Čech, ktorí mali s nami, tak nešiel a ostali sme piati na začiatku výletu. Sme piati, nastupujeme na vlak a ideme smer Formia. Nie som si už úplne istá, či sme to dali na jeden krát, pretože samozrejme sme nemali kúpené cestovné lístky, takže možno, že nás niekde vyhodili, ale toto si už úplne nepamätám. Ako som už spomínala v tých predošlých častiach, tak v Taliansku to funguje tak, že pokiaľ ťa vyhodia z vlaku, tak proste do ďalšieho nasadneš. Väčšinou to nemá nejaký postih, a keď aj má, tak asi iba pre Talianov, pretože mne dali strašné množstvo pokút a už prešlo 10 rokov odvtedy a žiadna pokuta mi domov neprišla. Im sa to jednoducho ani neoplatí vymáhať, pretože nejaký súdny spor medzi Slovenkou neznámou, ktorú videli ako turistku alebo bezdomovkyňu dokonca, tak zháňať od nej možno takých 15 eur cez dvoje hranice sa im podľa mňa že neoplatí. Vystúpili sme vo Formy a hneď prvé, čo sme potrebovali, tak zarobiť nejaké peniaze, takže automaticky sme išli na ulicu niečo vysomrovať a tam sme spoznali človeka, volajme ho Krtko. Krtko mal prosím pekne obrovskú vilu sám pre seba, pretože jedna pani, Talianka, ktorá odišla dlhodobo bývať do Kanady, vlastnila túto vilu, ale nechcela ju nechať ako keby opustenú, pretože by tam mohli prísť nejakí bezdomovci. A tak ju dala postražiť Krtkovi. No a Krtko nás tam všetkých doniesol. V tejto vile išla elektrika a išla tam dokonca aj studená voda. Teplá nešla, neviem, že presne prečo, ale jednoducho nám úplne vtedy stačila aj studená voda a boli sme za ňu vďační. A hlavne to boli uzavreté steny, cez ktoré nepršalo. Takže to bolo úplne skvelé, fakt som bola vďačná za to bývanie. A strávili sme tam, myslím, že asi aj pol roka, ale prebiehalo to naozaj že crazy spôsobom. Čo sme tam začali robiť a ako sa to celé odohralo, ani neviem, kde začať.
prvé, čo sa udialo, že vlastne ten Čech s jeho babou išli ďalej a posunuli sa do Čivita Veky, kde my sme síce išli s nimi, ale strávili sme tam, myslím, že iba nejaké 3 alebo 4 dni a opäť sme sa vrátili do tej Formie, alebo respektíve, ono to nebola tá vila, že presne vo Formii, ale nachádzala sa v maličkom mestečku alebo v dedinke vedľa Formie, sú to dve zastávky vlakom a volá sa to Minturno Skauri. Mne sa zdá, že my sme neboli somrovať možno vtedy mesiac až dva, pretože Bráňo každý deň ukradol také kvantum veci, že my sme mali každý deň na stole jedlo pre 15 ľudí, my sme mali toľko alkoholu, že sme s ním nemali čo robiť a vlastne my sme dva mesiace mali non-stop každý jeden deň iba party z toho, čo Bráňo pokradol. Celkovo to začalo tak, že začal kradnúť najprv potraviny, akože v menšom meritku a kradol iba tak, aby sme sa najedli. Ale postupne to zvyšoval a zvyšoval a zvyšoval, laťku si kladol vyššie, až nakoniec skrachoval obchod. Chodili sme do obchodu, ktorý sa volá Konat. To je vlastne niečo také podobné, ako my máme Kaufland alebo Lidl. No a v koši, v svetnom koši za týmto Konadom, sme našli konatské vlastne oblečenie pre nejakého manažéra. Akože našli sme tam trička manažerské, našli sme tam bundy manažerské a z hodou náhod to úplne na chlop sedelo na mňa a aj na tohto Braňa. Takže Braňo vymyslel stratégiu. Keďže Braňo vedel po taliansky, tak sme sa rozhodli, alebo teda bol to viac menej jeho nápad, on bol v týchto krádežiach naozaj veľmi strategický a vynaliezavý a povedal mi, ideme do Konadu, oblečieme si toto, ty si zoberieš tento zápisník s perom a budeš sa tváriť, že niečo zapisuješ. Ja im budem rozprávať veci, že tu majú zlé cenovky a tak ďalej. A že beriem tieto veci, že proste spraví nákup do vozíka alebo do košíka a že ich berie na expertízu. Že ich berie ako hygiena. Ja som tam úplne s malou dušičkou stála, držala si ten zápisníček a písala. A on im tam vykladal, on úplne suveréne. On ako keby to naozaj prišiel vykonať sa tváril. On tu vám chýba cenovka a toto máte zle označené a toto je aká kvalita týchto hranoliek a on to normálne házal do toho košíka, prišiel k pokladni a povedal im, nech si oni akože zapíšu, že na odpisku kontrole. A oni to spravili. Akože ja ti neviem povedať, či sa to bežne robí. Ono sa to podľa mňa ani nerobí, ale oni to spravili jednoducho. Ja neviem, či tam boli také nové predavačky, alebo ako toto mohlo prejsť, ale prešlo to. Toto bolo vlastne prvý deň, čo sme tam boli a čo sme prišli do toho obchodu, ale vravím si, že čo nasledujúce dni, že akože skade ideme brať v tejto malej dedinke peniaze na to, aby sme uživili vlastne 5 ľudí. Na druhý deň sme prišli znova do Konadu a prišiel tam s takým tým priateľským nasadením, že ahojte kolegynky, no čo, ako? Kolegynky, keď zašli za regál, tak on si napratal, ale ja vám vravím, že tak napratal tú bundu, že ona mu praskala vo švíkoch. Potom prešiel cez pokladňu s jednými paninami, no s chlebom, hej, dajme tomu, alebo s nejakou úplne, že 50 centovou vodou, ale on bol tak natrieskaný, plný, on mal veci v nohaviciach, v ponožkách, v trenkách, pod bundou, pod tričkom, v čiapke. On mal všade mal tovar, on bol obkvačkaný, naplnený vecami. Fakt, že my keď sme prišli domov, tak to bol nákup minimálne za 150 eur. A takto sa to opakovalo každý deň, možno aj mesiac v kuse a tovar iba mizol a mizol a mizol. A možno týždeň predtým, než ten obchod skrachoval, tak sa stala taká situácia, že sme išli do obchodu, myslím, že všetci štyria. A vidíme, že vlastne prišiel nový tovar, že im doniesli palety, boli otvorené tie zadné dvere, kde je vlastne rampa, kde vám príde dodávka doniesť tovar. No a on už do mňa ťuká. Ja mám nápad. Enka, ty poď so mňou dnuka a vy dvaja ostaňte von a tu iba čakajte a uvidíte. A všetci, že preboha, čo zase? Vošli sme dnu a on mi vraví, že chod niečo rozliať alebo chod rozsypať ryžu. Takže som sa tam s nimi zhovárala, že fakt ma to mrzí, že sme to rozliali. A vravím si preboha, čo ten blázon ide zase vymyslieť. Proste ja som sa už fakt cítila nekomfortne, mne už to bolo celé troška, že ľuto. On zatiaľ stál pri tých dverách a z tej palety, kde bol, ja neviem, tovar možno za 2000 eur, možno aj viac, tak on vyhadzoval normálne cez dvere, takto hádzal tým dvom veci, aby to oni vlastne dávali do krabíc a odnášali preč. My sme bývali od toho Konadu možno, že 2 minúty cesty. Takže oni sa takto na 2 razy možno aj otočili. Klokanie meso, bravčovinu, mleté meso, nuteli tie veľké. Potom fľaše vyhadzoval proste. Ja keď som prišla, pretože ja som vlastne nevidela, čo on vyhadzuje, a ja keď som prišla domov, proste na tú vilu, a videla som, čo on všetko ukradol, tak ja som takto hľadila, že proste, že to nie je možné. Ako keby, že robíte nákup na Vianoce pre 4 rodiny. A po týždni mu asi zase hrklo v hlave a vraví,
poď, ideme do Konadu. Tak som mu povedala, že akože pôjdem s ním, ale počkam pred obchodom. No a prišli sme k obchodu a na obchode bolo už napísané, že vlastne obchod je zavretý. A neviem teda, že či to je kvôli tomu, že skrachoval, že mal veľké mínusové teda straty, že mal, alebo je to kvôli niečomu inému, ale ja mám dojem, že jednoducho ten obchod skrachoval práve kvôli nemu. Tak kráčame naspäť a on vraví, poď ideme do tabaku. Akože v Taliansku sú také obchodíky s tabakom, nemajú tam, niekedy tam majú novinové stánky, ale v novinových stánkoch sa tabakové výrobky nepredávajú. Oni majú vyslovene také obchodíky s rýchlym občerstvením alebo s kávou niekedy, kde sa predáva tabak, cigarety a všetky takéto tabakové výrobky alebo celkovo CBD a všetko na fajčenie. No a on vraví, že poďme do tabaku. A ja už na ňu hľadím, že to nemôžeš myslieť vážne. Proste, ako chceš získať cigarety z tabaku, keď reálne tam vôjdeš dnuka a je tam pult a za tým pultom sú všetky cigarety. On mi povedal, že poď, neboj sa, ty sa vlastne postavíš normálne iba do šory, vypýtaš si cigarety a potom následne zistíš, že nemáš peniaze, otočíš sa a pôjdeš von. Ten pult, ten bar si otvoril, tak ako zamestnanec, vošiel za ten pult, normálne medzi tých predavačov, medzi tých pokladníkov vošiel, zobral kartón strieborných malboriek, tie malborky inak dodnes sa u nás asi nevyrábajú alebo nepredávajú, dodnes si pamätám, že to boli strieborné malborky, takto ich zobral pred tými zamestnancami, otočil sa a vyšiel von. Ešte stál pred tým tabakom a čakal na mňa. A on, že čo si taká bledá, veď poď. A otváral to pred tým tabakom, no daj si cigu. A ak sa pýtate, že vlastne do tejto chvíle, kde sme brali cigarety a tabak, tak vlastne sme chodili priamo pred tento tabak a z tých popolníkov, čo boli pred tým obchodíkom, tak sme vyťahovali špaky. Herňa, bar a tabak spojený dokopy a teda tam dosť veľa ľudí trávilo čas a bolo tam dostatočné množstvo špakov. Myslím, že to bolo asi jediné miesto v tej dedinke, kde sa nejaké špaky viac menej dali nájsť okrem hlavnej stanice. Jedného dňa, a to už bolo tak ku koncu, sa stalo to, že som zase nazbierala všetky špaky a Taliani akože dosť často si robia z tabaku cigarety, že si ich šúlajú. My sme to robili tak, že sme tie špaky vlastne vyšúlali, ostal nám tabak, ten sme väčšinou presušili a potom z toho sme si tiež do papierikov robili vlastné cigarety. No ale pokiaľže si našiel nejaký väčší špak, tak si ho proste iba zapálil a fajčil si. Väčšinou som na tie špaky chodila ja ešte s tým človekom, ktorý so mnou prišiel do Talianska. Zbierame špaky a vravím, našla som jeden veľký. A teraz ja si ho zapálim, fajčím a vravím si, že dajko sa ja inak cítim asi, že dajko mne je tak ako keby ľahko, taká som odľahčená, taká, že zrazu strašný relax mňou prešiel, až som to tak cítila, taký tlak cez telo. Myslela som si, že by to mohlo byť možno z tej tabletky, čo som užívala. Nejako som nebrala na to ohľad a jednoducho som tú cigu dofajčila a išla som domov. Takto sa to opakovalo možno 3-4 dní, až nakoniec mi prosím pekne jeden človek povedal, že sú to heroinové cigarety. Prosím? Haló? Sme doma? Dodnes neviem, že či ten človek mal pravdu, ale keď som sa nad tým tak zamyslela a podľa toho, že aké sú účinky tej látky, tak by to aj sedelo, že čo to robilo mne. Len ja som si to tako, akože v tej chvíli neuvedomovala, lebo vždy som tam išla ráno a tú cigu som si zapálila na lačno. Takže ja som mala taký dojem, že možno, viete, keď si zapálite niekedy cigaretu ráno, tak sa vám ako keby točí hlava a ste taký omámený. Tak ja som to pripisovala tomu, že možno, že to je nejaký silný tabak. Bol to taký akože silnejší tabak. Toto už bolo niekoľko mesiacov, čo sme žili v Minturnos Kavri u Krtka na vile, lenže jedna taká malá drobnosť. Krtko bol alkoholik a Krtko mal dosť podľa mňa veľké problémy s halucináciami. Krtko mal taký dojem, že niekedy vidí veci, ktoré neboli skutočné, ale o tom sa asi porozprávame až v ďalšej časti. A porozprávame sa aj o tom, ako si Krtko dal vyoperovať vo vlaku od mafie štítnu žľazu. A následne zomrel. Takže mi daj follow, aby si nasledujúce video nezmeškal a nezabudni dať like. A ak máš akékoľvek otázky ohľadom tejto témy, tak mi to napíš dole do komentárov. A ak ťa zaujíma, kedy bude ďalšia časť Talianska, tak ma sleduj na Instagrame, pretože tam určite dám na storku, kedy vyjde ďalšia časť, dokonca kedy ju budem natáčať. A sú tam aj všetky ďalšie bližšie informácie okolo natáčania TikToku a celkovo mojej osoby.